Čiže zdravím všetkých milých divákov, je tu Ates a zdravím všetkých tiež aj Fifik, aj Yogi. Fifičku? Jogičku? Kurňa! Chce morálne robia. Skurvený admini, idem ku teroristom. Celkom pekné skóre mám, bo jedno ma ešte preženie. Chlapci. Co, prosím? Aký máte problém? Chlapci. Ten buzerák mi dal bak. Nedal, fakt ti dával. Ja. Ty kakos. On ťa kikol. Idem k tebe. Idem po toho. Čiže prepáčte, a teraz natáčam cez bandikem, čiže musím natáčať 10 minút, čiže to video dlho nebude. Fifičku, ty buď ako slabo. To zavol? Ja. Ahoj. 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 Ako sa máš? Ako sa máš? Ty sa máš dobre, jak vidím. Žiadny problém máš, nemáš žiadny problém. Tu stojí. Yoga, oh my yoga. Yoginho, kde si šiel? Máš malý penis, vole. Dobre, že to cítiš ako my. Máš malý penis. Fipa malý penis. Děkuji. Hajzle malej. Ty zadrbaný chuje. Mám 2 HP a som pán. A ako nebudeš? Ja viem. Piča. Hej! Pička! Nasrana! Ty vyjebaný zajíc! Co mi to řekl? Chceš tyčku do prdele, jo? Jo! Tvoj životný sen, jak vidím. Žovu. Aj zajímavý. Sexy tenariny, Sopě a baby. Ja chcem sa tu zostaviť. Pekne dáva. Nedá mu pán. Prečo? Lepšie hrá ako ty dá. Keby sme tu boli sami. Dikna. To jak mohol... Cez stenu. Hej, ale jak mohol zažiť čo cez stenu? Tak povedz jemu. Kde? Nožikom môžeš. A ešte žijú dvaja. Nie, nežijú. Iba jeho dvaja. A z tvojich. Ideme na nich, Kevin. Ideme na to. Hej, poď. Toto. Co som videl, to nebolo ten tému. Dick, Mark je teraz to admin. Ja viem. Sexy tonárnejný. Sopě agejsta pobáči. Dávaj, Opa! Proste keď som zložil bombu. Paťo, raď mi tu pičo, raď. On nie, teda nie začínajú teroristi, takže mám ďalší tam viac. On nevie, čo tam ani neviem. Tak pozri sa na tú Skrillexa, že kde je. Vyhodil ma. Ide k tebe. Počkaj, nie, on je na Bčku. Počkaj. Nie, nie na Bčku. Ide dole, to sú tie malé schodníky, kde furt boli admini.
A bude ísť, ne, ide zase hore na Bčko. A už není. Teraz ste sa aj nás stretli. 33 mám teraz hore. Jaké Dobre, mám o chvíľku už stavky? budeme končiť, kámové. Pred chvíľou som bol v 115 a teraz som 40 deň. Tak To sa napraví, ja vidíme sami. Dostajem ťa potom. Ježiš, už by som tak, kto Čiže- tam bol? Kto tam bol Dobre, pri drž CT hubu, spawne? drž hubu. Dobre, Kto pri čiže... CT spawne? Drž hubu. Už by som ti takú hlavu dal. Dobre, čiže toto bol ATS spolu s Vatrikom a s Fifikom, tak sa majte, ahoj. Mi nám smrdia vajca.